Tak, dámy a pánové, mám tu dneska přivítat dva hosty. Je to pan architekt Samuel Netočný a pan architekt Vojtěch Jemel. A oni to mají připravené úplně nějak nestandardně, takže já vlastně mám za úkol tady moc jako neotravovat. Tak si dovolím jenom říct, že jde o reprezentanty, doufám, že i z vašeho pohledu ještě mladé generace architektů. Samuel Netočný se narodil v Popradě v roce 1986, Vojtěch Jemelka v Olomouci v roce 1985. Oba studovali tady na fakultě architektury a oba dostudovali někde jinde. Vojtěch Jemelka absolvoval Akademii výtvarných umění v Praze a Samuel Netočný potom ten magisterský stupeň absolvoval ve Vídni. Tak různě cestoval, působil v různých metropolích Evropy a momentálně od roku 2014 pracuje v architektonickém ateliéru BEHF ve Vídni. Vojtěch Jemelka se vrátil do vlasti a vy už jste ho tady mohli zahlédnout při přednášce studia Ječmen, se kterým on pravidelně nebo vlastně spolupracuje jako člen ateliéru. A ještě teda, než jim dám slovo, tak já jsem od pana proděkana Šmídka dostal úkol udělat jako promotion na zbytek jako aktivit v rámci toho našeho programu Architekt v praxi. Tak první věc, až tady jako naši hosté dneska dovykládají, jo, tady tu přednáškovou část, tak oni nezmizí, ale přesunou se do klubu Archa. Tam jste také zváni, protože tam se bude konat koncert, na němž oni teda budou aktivně participovat. Tak to je první věc. Druhá věc. Příští týden přijede Mirko Baum, jako znám vlastně už osobnost české a můžeme říct i evropské architektury s velkým O, momentálně teda působící v Cáchách, ale předtím člen libereckého ateliéru Sial v době teda jeho největší slávy, tak jste zváni na Mirka Bauma za týden. A za 2 týdny jste zváni na skupinu polských architektů, kterých je moc a já ty jména číst nebudu, páč bych je určitě nějak zkomolil. Ale přijedou polští architekti skupina nebo reprezentanti 5 polských architektonických ateliérů a budou tady mít přednášku, ale o hodinu později. A co je důležité, tak Mirko Baum i ti Poláci budou v aule. Jo, nebudou tady v této naší jako malé aule, ale budou v té doopravnické. Tak a úplně poslední jako avízo, ten poslední architekt v praxi 15.12., to znamená takový ten předvánoční, ten večer nás poctí návštěvou pan architekt Marek Štěpán, kterého vy znáte jako autora hlavně sakrální architektury a to je právě ideální předvánoční téma, jo, kostely, jesličky a tak dále. Takže nejezděte hnedka domů jako kupovat dárky a strojit stromek. Buďte tady ještě i večer 15.12. 17 hodin poslechnout si přednášku Marka Štěpána. A myslím si, že už je to všechno, co jsem měl říct, takže předávám vám slovo našemu hostu. Hosté! Domácí! Nevísto! Toto místo! Prefabrikace! Řemeslo! Univerzalizace! Dědovy rady! Globalizace! Nalezení sebe! Globalismus! Lokál! Lokalismus! Lokalismus! To je všechno, co jsme vám chtěli dneska říct. A jestli chcete ještě něco, tak máme nějaký obrázky. Ale v klidu. A málo výkresů. Nevím, kolik procent lidí bylo teďka na právu. Tady většina, že jo? Tak se připrav teda věrné ve zprávě. My začneme takovou teoretickou bází našeho elitářského uskupení KKKD.
čo je krátké klub kamarátov Karla Doležela. Nevím, kdo z vás zná Karla Doležela, to je, jo. Ešte je pár. My sme mali šťastie, že sme ho zažili vlastne prvé 2 roky. Nás dosť ovplyvnil, čo bolo už odpočuť aj v tom kurvanskom reve. To mal alkohol, tak. A vlastne potom, keď ho mali vyhodiť do školy, tak sme založili neformálne skupenie KKKD. A časem se to jako velmi intelektualizovalo. To klub kamarádů Karla Doležela se přejmenovalo na, já nevím, jestli to nespletu, ale říká koncept krajiny kulturně dědičné. Tak to si prosím vás napište, kdo máte poznámky, jo? A teď vám řeknu, co to ten koncept krajiny kulturně dědičné je. Ahoj, Ani. My nějak asi tak si budeme skákat do řeči a tak možná to bude nesnesitelný, tak uvidíte. No. Tak toto je fotografie nás, jako otců zakladatelů. To byste si taky možná měli překreslit. To vám to ještě a tam, no skoro bych řekl, že tam to začalo, že jo, samo. Vlastne my sme sa po bakalárskom štúdiu sa nechcel sedieť v kancli, tak sme sa vždycky cez leto vybrali na 2 týždne vlákať po vesniciach, dedinách na Morave, Slezsku a na Slovensku. A vlastne sme sa začali neromanticky pozerať na to, ako ľudia kedysi stávali. A to sme si začali ako všímať, že kedy si tí ľudia dokázali s krajinou zaobchádzať lepšie. A vlastne tá kultúra dedičnosť krajiny zmizla, takže sme cítili potrebu vlastne sa nejak voči tomu radikálne vymedziť, a sme to vzniklo KKKD. Ale je to voľné zoskupenie, malo to len jednu podmienku, vlastne každý, kto sa chce pridať, musí absolvovať nejakú akadémiu. Já bych dodal, že ta podmínka vznikla v té době, když jsem byl přijat na akadémii, to je důležité. Ale potom, keď ešte naša kolegyňa Janica Šiplová absolvovala tiež akadémiu vo Viedni, tak sme ešte pridali druhé pravidlo, gender nekorektné, že člen musí byť muž. Člen musí být člen. Tak. Toliko na úvod. To jsme zase my, nečekaně. To je tady na škole fakulty, jo? Asi to každý z vás poznává. A my jsme si dovolili na školu vyvěsit tady ten transparent. A tím jsme světu dali najevo, že jsme tady pro ten svět. A že to zachráníme všichni. Uvedenia školy zažal značný neúspech. Vlastne to je nejaké zhruba prierez tým, čo sme vyskúmali, ako je to iba jeden príklad, že ako samozrejme, že sa nám páčia tie ľúbezné formy domčekov a tak ďalej, ale práve vidno, ako v rámci jednej dediny sa stále nejaký jeden motív opakuje a morfuje, že nie je systémom copy-paste, ale copy-more. A napríklad je to potom aj v tom väčšom meritku vidno, že dedina na východ má už trochu ten detail upravený ináč, ako dedina na západ a postupne tak ako vlastne sa tie dediny preberali a ten typ toho domu sa vyvíjal. Ono tu vidno napríklad aj na tvaroch striech, keď sa začne niekde na Šumave, tak tie strechy tam preberajú alpsky, ten sklon a postupne, či viac sa ide na tú Ukrajinu, tak ten sklon sa v malých krokoch zväčšuje, tie detaily striech a tak ďalej. Tu je napríklad vidno, ako s jednou témou verandy sa dokázali tí ľudia od tradičnej nezasklenej verandy potom až po nejaké skoro celku sierovské motívy, kde nielen ako kde to nie je len nejaká estetická záležitosť, ale vlastne keď kúrili iba v jednej izbe. A toto je pod Nízkymi Tatrami a v zime bolo ešte pekelne zima, tak vlastne tá veranda im vytvárala vlastne nejaký buffer na nejakú prácu, kde nemusí byť až tak teplo. Ale stále vlastne to mali tie solárne zisky a tak ďalej. V podstate aktuálne dá sa v pasívnej výstave a tak ďalej. Oni to dokázali ako proste vychytať aj bez nejakých knížiek. Alebo potom, no,
Alebo potom, toto je náš Ďary, zase to je východná strana Tatry, jedna z najvyššie položených dedín, okolo 1000 metrov nad morom. Drsné podmienky, nielen poveterne, ale aj medvedie, vlky a tak vlastne tam všetci takým typom domu do dvorca, alebo do dvoru, aby vlastne vznikla vnútri mikroklíma, keď je vonku minus 20, alebo teda niekde je vonku 0 a tiahne taký ten severáčik, tak vnútri vlastne vznikne mikroklíma, kde je možno 5 stupňov, čiže sakra rozdiel, lebo to nemusíme si rukavice. A tiež potom na noc sa tam dali nahnať ovce, aby potom neroztrhali. Zajímavý fenomén, jako, že to je jako rodinná jednotka a každá rodina má tu pevnost. Je to takový jako, nikdy jsme na to nenarazili. Ale plus, takisto vlastne tie formy sú skoro súčasné. Keď sa človek pozrie na návrhu, alebo čo robia Hector de Moiro, tak vlastne taká tá práca s tou abstrakciou hmoty a povrchu až na tú textúru, vlastne to je tam, bez toho, aby to nabral nejaký architekt. No a potom také rôzne neformálne anomality, ak tam sa zvone na streche, tam hneď nejaký organický charakter, potom rôzne koláže dreva, to je zasa v Rakúsku, tam všetci si dajú laťovanú fasádu a tým je to minimálne a čisté a sú spokojné, ale to práve vidno, jak sa to drevo dá skombinovať na 10 spôsobov. Konštruktívne, potom nejakými iba obkladmi, ale chráni sa proti vode. A ještě k tomu je to krásný. To je zvláštní. A ani plech tomu nevadí. Ani barva tomu nevadí. Čiže tu potom napríklad ďalší ekologický aspekt, ktorý sme vyskúmali. To je tak vysoko, že vlastne keď sme sa ich pýtali, že čo tam pália, ako pálenku, tak povedali, že nepália, lebo sa tam nič neurodí. A v podstate tak iba jaseňovicu. Ale zase postal dom, zase strom a to sa zase vracia takým oblúkom do ekologickej architektúry. Že vlastne jaseň ako prvý na jeseň zhadzuje listy a ako posledný na jar nahadzuje listy. Takže vlastne cez leto je celá tá fasáda zatienená tým stromom a na jeseň, keď už je zase chladnejšie, tak nečakajú, kým ten buk shodí listy, ale proste ten jaseň to hodí za 2 dní dole a už tam na tú fasádu svietí slnko. A to isté na jar si vlastne predĺžia tú sezónu oslnenej fasády niekedy do mája. Malá vychytávka, ale ušetrí hliník na fasáde. My si přesuneme do severní Moravy, nebo na severní Moravu, lépe řečeno. Ale má to jedno společné, že to jsou všechno, a to jsme zjistili až špatně, že jsou to všechno bývalé německé oblasti, kam jsme chodili, na ty rozumy. A to jsou jeseníky, to asi znáte trošku líp než za Magurie, ale taky je to krásný a taky je to funkcí. A jaký je to funkcí? To je tady... povedz? Sám som zvedavý. Krásný to asi každý vnímá, že jo? To je nějaký otázka, dojemný. A ten funkcí, to je právě to, že to není ta stylotvorná záležitost, nějaká ta maníra dobová, ale je to opravdu ta nouze, která nutila ty lidi to tak udělat. A přitom je to tak rozmanitý. Jsou to jakoby stejný baráky, že jo, půdorysně dlouhý barák, jak jezevčík, jak říká Rajniš, ale ty průčely jsou neuvěřitelně rozmanitý. To je ten copymorph. Copymorph, jestli tak. Tak. Tak teda, tolik teórie. Ja by som zhrnul, čo sa vlastne KKKD podarilo zrealizovať za 5 rokov. 10 metrov štvorcových užitej plochy. A vlastne s touto stavou, ktorú vám ukážem, to som zabudol, tak to bude 14. Zastávanej plochy 50 metrov štvorcových. Vošli sme sa do nákladov 33 000 eur, čo je 924 000 korún. 32 realizácií a 12 sporených stavieb, ktoré nám už stihli zbožiť. Tady to je v Anglii, tam to bylo taky důležitý pro tady ten náš elitářský spolek, že my jsme byli na tom Erasmu, že jo, a na tom výletě a jsme se spřátelili a
taky nás to trošku nebavilo občas ve škole a tak jsme chodili na pláž, na to víno a tak. A jednou se stalo, že ztroskotala loď ze dřevem a tak to vypadalo potom takto na té pláži. A po dĺžke 3-4 km bola celá pláž zaprataná dřevami. To bolo vlastne, prišla nejaká zimná búrka, loď z Fínska sa prekopecla, vyplavilo všetko drevo na pláž. No a co se nestalo? Chtěli jsme zburcovat spolužáky. Dřevo je na pláži, zadarmo, pojďte něco postavit. Na ten netrvaný. No a dopadlo to tak, že zase jenom Čechoslováci jsou aktivní, čímž nabádáme i vás, abyste byli aktivní. Celá tady ta přednáška je taková, aby jsme byli aktivní a my už stárne, takže my už nemůžeme být aktivní, ale vy na to ještě máte. A my vám ukážeme pár teda věcí, kdy v tom největším rozpuku jsme realizovali takový krásný baráky v vozovkách. Po vašom veku. A to je vtipné, že minulo už niekto povedal, že už som ako nie najmladšia generácia architektov, že už mám nejaký pár rokov praxe. A to tam nemělo být, ale to nevadí. To jsou ty davy, které jdu za námi. Jo. To jsou ty ovečky, jo. A měl být až nakonec, to je asi pochopitelný, že jo, tady ten obrázek, ale to je dobrý. Třeba si to zopakujeme ještě. A to je ta věc, my jsme prostě postavili takovou věc na té pláži a to je takový hnízdo, který se jmenuje kaple. Ešte treba dodať, že spoluautor bol Gabriel Skender, ktorý ale nie je v KKKD, lebo skončil v VUT. A tiež treba dodať, že vtedy ešte to hniezdo v Pekingu, tuším ani od Herzoga nebolo, takže my sme sa Vidíte, jo? To je právě ten lokalismus. No, to je stejně jak ta hromada dřeva, to v podstatě hromada dřeva je. Ale má to ještě nějaký úsek. To je spolužitek klinca. Krásný je s těma práckama tam, to bylo. To je samo, ještě s vlasama. Už nie je nejmladší generace. No, takový to je jiný, co děláte na tom moře. Ale vlastne sme prišli na pár, do tej flašky, kde sme si povedali, ideme do toho a tak sme bezrozne sú začali stavať. Jak nejakými základnými, čo sme našli väčšie trámy, tak sme už vyplecli nejaký základ, do toho sme to začali zastrkávať, vyplietať a postupne z toho vzniklo ako hniezdo, bobnutý priestor. Jsme se natolik přizpůsobili materiálu, že jsme udělali úplně to samé, co to může. Nelíbuš. Bylo to komponované, to je rovné. To je další věc, ale ta není ani realizovaná, ani zbořená. To si tam dovolili vsunout, protože nám to přišlo škoda, aby to bylo napomenutý. Je to zase v Nízkých Tatrách, na druhé straně od Královy hole, než tam ta vidinka s těma verandama. A jelikož jsme společně kráčeli i pouť do Santiaga, tak co jiného než kapli svatého Jakuba. A já vám ukážu, jak to bylo. Ono ešte všetko, čo treba dodať, že to nie sú len projekty ako pre tak sa na to chvíľa, ale my sme sa snažili niečo aj zrealizovať a na to potrebujete nejaký projekt. Takže vždy skúsili nahodiť nejaký projekt, osloviť nejakých ľudí a to nás buď poslali kade ľahšie, alebo sa to chytili. Tu nás pán Faras z Liptovskej tepličky nám odkázal, že nemá záujem, tak sme išli o jedine ďalej. A dá se to tak taky kopii a morfnout, jako jestli chcete, tak to postavit kdykoliv jinde. Nebo je to ta omáčka, kterou teďka vám tady s dovolením přednesu. Tak to je, ta dědina se jmenuje Liptovská teplička a je to naprosto skvělý. Jestli jste tam nebyli, tak tam jděte. To je hodně unikátní záležitost, jako co se týče urbáče, zónování, takový to jako funkcí, keci, blbosti, tak to už tam dávno bylo tenkrát. A je to ještě takový ten ostrov, jako kde se stavil čas, jako Rumunsko nebo tak dále, normální lidi v horách žijou, hospodaří a tak. Sice na ubytě, ale ještě nějak. A jelikož hospodaří, tak tam udělali ty pruhovaný políčka, že jo, jak to známe z těch starých fotek. S tým, že oni neorali po vrstevnici, ale hore kopcom. To
to je velký unikátní způsob. Si to vygooglíte, to vlastně neskutočný land art z toho vzniklo. Čo asi kolega Jemelka potom zachytil. Rozvinul tady v těchto dvou obrazech. To je normální, že jo, to se tak dělá, prostě ty studentský projekty, to, rámečky, krajina, toto. A to si zapamätajte ten obraz, to je vlastně dobré, lebo k tomu na záver přijde antitéza kaple k této kapli. Vidíš? Jo, to je ta krajina, to je fotka od pana Martinčíka, skvělý fotograf. No a jak to je všechno pruhovaný, tak i ten barák je pruhovaný, že jo, je takový ten tunel, co prostě už toho dneska všichni mají dost, ale tenkrát to bylo ještě docela cool. Tak jsem si to tam dal. Tady jsou nějaký věci, detaily, co se naučili tady na pozemáku, Bulldog, dneska zprojizovaný internet. A bylo to takový. Jo, takže přední rám, široký, dědina, lidi, horní rám, hory a mezi nima dalších několik rámů, které to propojují. Věc na cestě, ale nejenom na cestě. Dobrý. Jo, nyní k realizacím. Nedarilo sa nám zohnať investora, dokonca ani niekoho, kto by tam iba to dovolil. Tak sme si povedali, musíme jednať na vlastnú pest. A to som vlastne v štatistike nespomenul, máme dve čierne stavby. Potom práve, dobré. A vlastne, to je prvá z nich, ktorá je druhá. Řeknu ten příběh, no. Na začátku bylo to, abych vás nemyslikoval, že jsme prostě něco chtěli udělat. No a jedno co, prostě něco musíme postavit sem, na ten počítat prostě tady ven beton, veď. A potom jeden kamarád v Olomouci, mi se stala taková příhoda, drsná, a přišel ten příběh k tomu, té naší jako touze něco postavit. Najednou ten kluk všechno přežil, co se stalo, a teď jsme chtěli postavit věc na poděkování, že se z toho nějak vylízal. A to je tady ten křížek v Odolánech. Je to kraj Olomouce, jestli budete mít cestu do Olomouce, asi 2 kiláky od centra, u řeky Bystřičky. A ještě druhý příběh, jo. Vždycky je to strašně komplikované, ty naše věci. Ta inspirace je z Gruzie. Jsem na toaletě čůral, dělal jsem si okýnka a to bylo dobrý. To byla jako veliká sportovní hala, která byla opuštěná, bazilikární prostor, nádherný, že jo, jako boční vody, nízký, šup, světlo nahoře. A do toho vystavený záchod. Samou o sobě skvělý, ale my jsme to posunuli ještě dál. A tam byly takový ty sloupy s těma náběhama, že jo, co ty jeřábový ráji, filmy strojáry a tak. Tak to je ono. A mi se vybavila zrovna ta Gruzie. Zrovna se mi nevybavilo Brno, ale ta Gruzie, já nevím proč. Možná zase ten alkohol. A to jsou zase já, že jo, tady. Jo, a ten náš oblíbený materiál. Jako lepší laminář ještě, ale to zrovna doma nebylo, tak jsme používali aspoň ten polikár možná. To sme práve prišli na to pri tých rešeršoch tých dedin, že vlastne hneď vedľa dreva a roubenky a tých tradičných materiálov vlastne druhý najpoužívanejší materiál je práve skloolaminát, ktorý je vlastne používa na prístrežky vo Veľkolenci, čo je krajina dedina v Rumensku, tak je tam celý kurník z takovéhoto žltkastého skloolaminátu postavený. Výborný, že to rozumí s tím dřevem, že jo? Je to skoro jako organika. No, lebo ono, ale to hlavne, jak sú to tie vlákna sklenené, zaliaté do živicu, tak ono to postupne porozne a zachytá zase do toho lišajne, machy a tie veci. Takže ono to postupne rovnako stane ako to drevo. Tož tak, no. Začali sme hned skicami 1 k 1, aby sme si nekratili čas. To sme spočítali kubiky betonu a s vozíkom, ktorý to ešte nebyl. Lépe řečeno, zjistili jsme, kolik má tata ve sklepě cementu. A vlastne vytvorili sme potom devnenie.
ktoré sme vlastne už naložili na ten vozík spolu s 100 kg cementu a nejaký barel na miešanie, lopatky, motiky a tak. A chceli sme s tým ísť niekde do Malého Jeseníku, nejakých 25 km. Romantika typická, že jo? Vysnili sme si to miesto, kam chceme byť. Už na začiatku bol ten problém, že bez Vojta, ja som nemohol na tom bicykli ísť, lebo už ma to jako šlapalo do ruku, takže mám Vojto. No, ale? Co se nestalo? Použiarka zase. Přímo pod křížkem nám ta spad pneumatika. To bylo asi 300 metrů od domu. Vrátili bicykla a začali sme to tlačiť niekde a jediný cieľ bolo byť, tam bol potok, kvôli vode až trochu na beton. Bezcielne išli. Bezcielne, ale jako s velkým smyslem, že jo. Ten kamarád je prostě z Hrudola, to je ta vesnice přidružená k Olomouci, na kterou se díváte. A ta jeho rodina prostě to přijala za svý a on tam chodí. A nechodí do nějaké romantické krajiny, na nějaké naše úžasné místo, ale chodí prostě na nějaké úplně tady debilní místo na kraji Olomouce. Ale protože je tam ten kříž, tak tam chodí. Ale došli sme teda tie 2 km asi od domu a tam je naše práve túto lúku, ktorá nás oslovila tým, že tam je vlastne ten prirodzený priestor, ohraničený stromami, cestou. Má už také ťažisko, ktoré ešte trvalo na ventilovať. Ale to mezi fabrikami. Tak to vypadá hodně romantiácky, jo. To je důležitý element té naší tvorby, ta borovička, to si prostě nemůžeme odpustit. A to bylo v době české prohibice. To je z Rakúska džin a najlacnější džin na Rakúsku, chutí jako najlepší slovenská borovička. To bylo vlastně ťažba materiálu. Tak to bylo, jako my jsme fakt bývali vlastní kůži. To slova. To je takový, jo. Jo, predanie základové špáry, to je vždycky velký sviatok na stavbě. To se jmenuje to Architekt praxi, že jo, tady ta série. Tak to je jeden z momentů, který se budete setkávat, možná to bude bez té láhve, ale předání základové špáry, to je klíčové. Tam se láme jako chleba, jestli to pak nespadne a tak dále. Takže, no, nevím, nic, prostě jeden dál. A o 5 ráno, vlastne začali sme o polnoci a o 5 ráno sa nám podarilo vymixovať tonu betonu a vlastne vyliať ju z 2,5 metrovej výšky do formy. A toto je tá fotka o 5 ráno, vtedy sme všetci spokojní spať narobení. Ale jenom chvíľku, ja som pak šel na jednání. A vlastne za 3 dní, keď dosiahla pevnosť betónu normovú hodnotu, tak sme boli prekvapení, ak sa nám v plných podmienkach podarilo dosiahnuť požadového betónu. Jo, si to zkuste, to je docela dobrý s tím OSBčkem, pak ten otisk funguje a ten beton najednou je živej. Není to takový ten dokonalý pohledák, ale má to svou tu jak to zmokne, tak se to různě flekatí, že jo? Jak jsou tam ty odštěpky toho OSBčka, tak každý jinak, já nevím proč, ale každá ta část schne nějak jinak, takže potom je to, jako se to neustále proměňuje, ta stavba. A hore vidíte aj kvalitu tej hladky. To je ten pohledák, no. Timos, Brno. A vlastne vtedy nám doklaplo, že ten defekt bol vlastne ako správny zásah. Keď sme tu postavili tých 25 km od Brna, tak ten Leoš tam nepríde. A vlastne na vysvetenie toho kríža sme zavolali celú rodinu, otca Michala z Olomouca. A vlastne celú tú cestu ho niekto tlačil, alebo tam vlastne išiel na tom vozíku a keďže to bolo vysvetené, ten otec Michal to vysvetil ako kapli, do ktorého každý môže vložiť ten svoj kríž, do ktorého môže každý vložiť kríž. A vlastne to boli jedny z jeho prvých krokov, ktoré potom spravili, sa z toho vozíku postavili, šúkal sa, popoval potom, že to je materiál duší. Takže to bolo ako za šetrádnosť toho rady, ale dobrý honorár. A vlastne vtedy sme sa uvedomili, aby sme nestávali z toho, čo stojí a zasa ako nezašpiňovali tú krajinu. Tak sme si vždycky povedali, že ako postavíme to za nejakým účelom, nejakú vec. To je takovej trošku art, jako, ale dovolíme si to i na fakultě architektury předvést, tady tu realizaci. Se může, ne? Tak, jo? Může. Dobrý.
To je Siebenhofen, neboli 7 dvorů u Moravského Berouna, taky nízký jeseník, a to je nedaleko právě toho našeho vysněného místa. My jsme to nemohli překonat, my jsme to tam nepostavili ten kříž, tak jsme si střihli tady akci v té kapličce. Klasika, že jo, jako opuštění, všechno, zbouraný toto, ale krásný moment, rostou v tom stromy, co víc ještě. Kaple, do nebe rostou stromy, světlo, šumění listí. Ale my jsme se s tím nespokojili. Pořád nám to bylo málo. A pro nás vždycky zásadní je to nějak pojmenovat ty věci. A tady to došlo až tak doslovně, že fakt jsme si našli jména těch německých rodin, co tam byli, co byli pak vyhnaný. Z těch 7 dvorů. A těm jsme to věnovali. Nějaká taková vzpomínka. Takže se to trošku vyklestilo, jak vidíte na těch fotkách, zůstalo 7 stromů. A zaujímavé už vtedy raz vlastne, to bol asi pôvodne jednolodný priestor a už vtedy tie stromy tak rástli, že to delili na 3. Sme to vlastne očistili na niektorých tých 7 najvzácnejších stromov. Ty jsme pojmenovali po těch rodinách. Je to takový jako těžko odprezentovat, ale tak to dopadlo. Je to nějaký kruh, že společenství těch 7 rodin. Prýdlice zo strechy. Lokalismus. Teď jsme se dovolili teda jednu cedulku ještě přidat. Nejenom 7 rodin, ale i KKKD. Zpátky na Slovensko. Připravili, že nebudeme to ťažiť iba na tú Moravu. A tak vlastne polovica mojej rodiny pochádza z Kisúc, čo neviem, to poznáte, to je druhá strana Pesky. Harlinka, Rožov, to je druhá strana. A tá je tu na Slovensku, tak jak tá česká strana prekvitá, peškári a letná turistika, tak slovenská strana je hladová dolina. Asi to súvisí s tou proste lokálnou genetikou, že tí ľudia len buď sú drevorúbači, alebo pracujú v Nemecku a nikto si nevie ako vymyslieť nejakú živnosť alebo remeslo, ktoré by tam mohlo robiť. Alebo pásť, to ako modlitá nie je. Takže sme sa práve týmto strateným generáciám, ktoré kedysi vedeli tam žiť, postaviť takisto vlastne nejakú dať úctu. Tady si dovolím drobnou reklamu na Smedného mnicha, tak se jmenuje i kapela naše, která bude hrát potom v té přednášce, takže jste strašně zváni. Jsem byl zváni oba do Tu sme nepracovali jednak jedné, ale v menšej mierke, tu sme nemali papier. Ale barvili sme to uhlím, machom. Je to nějaká snaha jako takovej ten nemanifestační kříž, jakože normální kříž, to je ten nějak daný, jakože prostě, aby tam člověk mohl být ukřižovaný, má si ruce, má to nějakou proporci ustálenou. My jsme se snažili, aby to nebylo takový to jako bum, Čestochová, nebo bum, Turzovka, prostě svítící záležitost, bum, bum, bum. Ale spíš jsme se hnali do nějaké té vertikály a jít až na tu hranu toho dřevna, jako kde ještě, co je to dřevno ještě schopný uníst. Intimitu sme hľadali. A vlastne, tak jak sme najprv robili jednak jednej výkres, tak tu sme začali hneď robiť jednak jednej model. A začali sme na miestnú pilu a tí nám potom darovali druh, teda trám, to bolo 30 cm na 40 a 3,5 Ne, 20, ne, 30 na 40. Jo. A to betonový bylo 25 na 30, to si taky zapíšte, to je důležité. A 3,5 metra na dĺžka, my sme to pôvodne chceli skrátiť a vlastne z toho kusu urobiť to priečné rameno. Ale nakoniec dôvod roboty, tak sme to vlastne ešte prehodnotili. A vlastne urobili sme to, práve aby sme tam docelili tú jemnosť toho kríža, že aby to nebolo proste ten manifestačný kríž, ale aby to dostalo takú tú malú mierku. Vlastne miestni pomáhali. To je Milan Strejda, dálnej, nebo jak to je. Tu vlastne ešte nečlenka KKKD. Moje nestávající, nyní už manželka. Ktorá vlastne sme kartáčovala to drevo. Potom už sme to netrtali na bicykle, na vozíku, ale s tým, že to
bolo v kopce, takže zase sesternica napýtala nejakého kamaráta, ktorý nás na štvorku vyviedol. A to je vlastne, tam v tej, vlastne vidíte, kde sa odohráva ten kríž a to už vidíte, alebo teraz sa. Mali sme problém, jak to tam uchytiť, pretože sme tesári, tak nevedeli sme si vymyslieť nejaký styk, tak sme to ako prigrutovali. Ale potom využili sme vlastne 5 grutov, ako 5 kristových rán a vlastne to bolo potom fyzické, vlastne jeden vlastne sú ruky, nohy, koruna, a potom ešte kopiou mu píkli do boku, takže jak sa hovoria Poliaci, vrúcili vrút. A potom sme to zakryli prevádzkými kolikmi, teda tými navikářskými kolikmi. Že to je spojené těma kolikama, že? A práve v tom sa začal odohrávať ten kríž, ktorý je na tej 3,5 metrovom toteme, je vlastne potom asi 30 cm. Použil krásné slovenské slovo hovedo, to je. Povedal. Ne, já bych to pověděl, že to je hovedo. Začali sme tam púchať, byť, prišli z dola chlapí, z vlázov, že či tam stávame košia. Nakoniec ide a potom, že čo stávame kríž, tak jeden nás tak povedal, aha, ale to je na dedovom pozemku, a vraj nie, to je na mojom, dedov je tam, vadí to, nie, a nám pomohol. Toto je zasa záverečná fotka. Zásadne stavujeme v noci, čierne stavby. Úplne féro treba dodať, že aj pri prvom kríži nám pomáhala terka. A toto bolo druhé ráno. Dal by som dôraz ešte na tú lavičku. To je vlastne výsledok, tá tam vždycky bola, ja si pamätám, ako detko potom odhnila. A ten kríž ako, ten je vymazlený, ale tá lavička nám proste zabrala najviac času. A je to vlastne výsledok dvoch architektúr, ktorí majú 3 mástre. A neumí mať ciky, takže ojvaný řebíky, že jo, vlastne to. A hlavne ten kontext, že by sme úplne netrafili tú podstatu toho kríža. Ani sme sa nesnažili, ale prídeme ešte. A tu sú výhľady potom na slovenskú stranu, tu je vlastne detail toho kríža a nazvali to kríž ticha. Takže človek musí k nemu prísť úplne zblízka, aby ho rozpoznal. Aj to bodnutie kopiou vlastne trošku vyčnieva von, aby to bolo jasné, že to je kopia. No a potom miestny usadlík Pražák, ktorý zdedil dom po svojej stavke, sa tam znova odsťahoval a zakladal tam gazdovstvo a ten mi potom posielal fotku, najprv nadšený mail, že nás vyhrabal, kto to postavil, a potom poslal túto fotku, že sa lavičkou odchnila, tak si dovolil ešte s nejakým jeho kamarátom dorobiť lavičky. A proste dal to čo viac, ako ten to úplne trafil a rozšíril tú kompozíciu do jednou tému ešte nejaké 3 ďalšie body. Keď sa ide ďalej, tak môžem povedať spoločenstvo. To dávaš na veci, to dávaš. Tak trošku bokem nám řekli, že ta lavička byla pěkněná. Tady to bude jako trošku složitější, to jsou takový 2 křížový cesty, které vám teďka ukážu. A to jsme nedělali úplně spolu, ale tak jako trošku externě. Že vždycky jeden to dělal pořádně a druhý jeden to psal a jen tak rozpad. A tady to byla křížová cesta ve Stříbenicích, to byla jako moje diplomka na akademii. Jinak jestli to, jestli jo, už to je dlouho, se omlouvám. Dobrý, tak jo, ale teraz to bude nejlepší. Takže na akademii je to jako, že ty tématy jsou takový, že jo, má nějakou kolbu, něco udělat, tak to opravdu udělá. Jestli na to udělá tady toto, takže tak to nám vypadalo, ty Stříbenici, úplně klasika, že jo. Až na vrch co nejvíc polí, aby si ty lidi uživili. A teď je to trochu jinak, ta červená ranovka je hranice lesa, to všechno zarostlo nějakým náletem, ale nemělo to dlouhý trvání, v 50 letech, teďka na podzim byla vychřice a ten les spadl. Tam, kde byly pole, to prostě spadlo. Takže křížová cesta najednou fakt jako stoupáte pastvinama a najednou jste na té Golgotě, najednou ten kopec zase holej, tak jak má být. Já jsem to nechtěl, ale to se tak stalo.
ono vždycky pri navrhovaní niekto zasiahne nejaký investor a tak. No co se Karol Sločec není detailní. To je začátek bývalé křížové cesty. Já jsem tam čmuchal, že jo, takový ty nostalgický vycházíky po Jeseníkách, jestli to znáte, opuštění dědiny, boží muka někde v lese a toto. A najednou vidím 3 boží muka do sebe, tak jako co to znamená, že jo, tak jsem nějak začal tam bádat a ejhle, byla to křížová cesta. Ještě se mi podařilo zjistit do místních, to bylo dobrý, jakože ne všichni byli odsunutí, já nevím, jestli to víte, to je takový jako zákulisní informace, ale někteří mladí chlapci, do 18 let asi tak, tam byli nechaní v tom kraji, aby to nějak fungovalo, že to nebylo možné jenom tak stříhnout, jako všechny vyhnat a najednou přijdou noví lidi. Ale pár lidí tam bylo nucených zůstat, samozřejmě jejich rodiny šly pryč, oni tam zůstali, nesměli bydlet ve svých barákách, ale zůstali tam a na nich to bylo vystaveno. To sice nový úplně způsob přemýšlení nad krajinou, nový hospodaření, ale zneužití těch lidí, kteří to znali dokonale. A o jednoho z těch chlapů jsem se právě dozvěděl tady nějaké ty věci. A ten ještě žije a byl na tom požehnání těch křížové cesty, takže takový dvoják na závěr. Tak to vypadalo. Na hraně lesa, míní kaple, hluboko v lesích. To je ten moment. Česká půda českého volidu. Není co dodat. 80, 70, 90 a najednou uvědomění. Je potřeba s tím něco udělat. České lesy se probudily, spadla kaple, opravíme to. Pojďme do toho. Nějaký jako náznak toho vznikajícího vztahu těch lidí, co tam přišli. A celá ta křížová cesta měla být právě o tom, aby se ten vztah podpořil. Ona je jako hodně dematerializovaná, ale spíš je to takový jako sociální projekt a ten se docela povedl. Tak to vypadá dneska. Tam byla tak původní fotka, jestli si to pamatujete, dneska je to z poloviny narostlý ten kopec. A zbyly tam ty 3 zastavení, které mě právě trkly. Každý je jiný. A kaple je opravená. To je nějaká situačka, ono to původně vedlo z té dědiny. Jste tady trošku těm výkresy, ty fotky, tak jako, to je ta architektura, ty výkresy, že jo. Jak to začínalo, tady se šlo a tam nahoře je ta lesní kaple, to končilo. Tady tu kapli zbourali, buldozerem to srovnali, to už nebylo potřeba a tak dále. Zaorané cesty, už to nefunguje. Teďka nová turistická cesta tady má, tak co bych vymýšlel, že jo, jako vracet se k minulosti, to nejde, už to nefunguje. Posílíme turistickou cestu, a to má ještě nějakou další náplň. A posílíme tu druhou kartu, která tam ještě zůstala, která je zavřená, ale dostane novou šanci, dostane se do nového kontextu, je to první zastavení křížové cesty. A tu jsem zakončil na hranici lesa, protože ta křížová cesta byla vždycky na tom holým hřebenu. Vždycky se šlo po těch pastvinách s těma výhledama a tak dále, tak jsem si dovolil to zkrátit, a lesní kapli jsem použil jako takovou tu naději do vzkříšení, to 15 zastavení, který jsem dneska s ním pracuje. To je ono. Vychází z té formy, tady toho zastavení, to jsou ty přední rámy, jsou všechny stejný, a v tom každý jiný se deformuje na základě toho, té náplně toho zastavení. Je to takový jako pokus o vyjádření toho zastavení nějakým jednotným tvarem. A přemýšlel jsem nad materiálem, odbetu, až jsem to úplně zjednodušil. Jako jsem si říkal, bude to prostorová skica, bude to drát v krajině, bude to úplně na hranici vnímatelnosti a bude to hodně propojený s krajinou. Bude tam hodně důležitý to místo, kde to je. A tak to dopadlo. To asi nemá cenu všechno probírat, ale je to vidět, že každý je jiný. Vždycky, když je nějaký ženský element, tak je tam křivka. Když je tam pád, tak to postupně padá, ten sokol a tak dále, ale to asi je skutečně nerozumí. A je tam nějaká jako souvislost mezi těmi fasádami, které si ukazoval, že se postupně změnila stále to jisté? A to víte. Ano, děkuji, pane kolego. Je to přesně tak, je tam ta souvislost. A nebudem to vybírat. A tak to je jako vždycky živel.
A to je, já to musím to říct, to je místní kluk Michal, který je úplně skvělý a který mě pomáhal. Setkali jsme se samozřejmě v hospodě a on se do toho úplně nezištně vložil. Týpek, co prostě nikdy nechtěl mít žádné náboženství, nic společného, najednou prostě dělá křížovou cestu. Co se stalo, že? No a pak taky Pavel, ten sedí tam vzadu. To je můj spolužák, mě hodně pomohl do toho. To jsou ty naše výtvory, co se učí svařovat, bylo to docela vtipný. A tady je jako 1:1 zase, jak to máme ve zvyku. A to druhý je vázací drát, který jsme deformovali na těch místech a ověřovali si, jestli to funguje, ta koncepce. Jsou svážené věci, to je Ráďa Toman, který tady doktorantuje, nebo doktorantoval, ten taky pomáhal. No a tady to osazujeme. Je to reklama na holku Šerák, tady. Ukážu pár fotek, jak to tam je teda. Vždycky ty pády pod křížem se vážou k nějakému stromu. To nejde nějak. Takový to je fakt, jak jsem říkal, na hranici vnímatelnosti. Když zasvítí slunce, je to víc vidět, když nesvítí, moc to není vidět. Já to pojedu rychle, to je prostě to, nějaký věci, dráty, jo, dobrý, tak. A důležité je toto. To je ta pouč, která byla vlastně výsledem té diplomky. Já jsem sezval lidi nějaký, místní a i hosty, místní drsňáci, že jo, jako roboši, přijeli intoši z města, z akademie, dohromady se setkali, bylo to krásný. Šli jsme společně křížovou cestu nahoru. A to je právě ten sociální rozměr toho, který vlastně na té obhajobě to bylo zajímavé, že se vůbec neřešila forma, jak to vypadalo. To je úplně jedno, jak to vypadá, skoro až když se to vezme do extrému, ale že to je a že přiští lidi a že tam chodí dodnes, že se to stalo novou tradicí, to je zásadní. Tak to je ten pán, co mi to řekl, že tam byla ta křížová cesta. To je zase on. S tím Michalem, co mi pomáhal. Abych to shrnul, pak tady pro tu křížovou cestu je zásadní to místo. Je to úplně jako nedílná součást toho, ty tvary, které se tam různě mění, nebo tak na základě té náplně, klasické ikonografie křesťanské, tak ty se zároveň promítají v těch průhledech do krajiny. Jakože se to nějak dostává do souladu, ty dvě věci. A tak, ta druhá křížová cesta, kterou teďka hlavně samou bude prezentovat, tak ta je v tom úplně opačná. Tam vlastne ešte, keď nadviažem, tak tá vlastne Vojtov diplomový projekt vlastne ako keby zo dňa, z noci na deň posadil tú krížovú cestu do krajiny, ako keby išiel do toho hneď formou, ktorá som si dnes spomenul, ktorú potom asi 2 týždne na to, mesiac na to, zničili krávy. To je vlastne tých 11 zborených stavieb. Ale práve to je na tom úžasné, že ako keby tí ľudia si tú krížovú cestu zažili jedenkrát, jeden rok, ale teraz už to organizujú 4. rok, alebo 3. Takže vlastne už je to zase tá krížová cesta je o obsahu a nie o tej forme. A dokážu vlastne tú symboliku tej krížovej cesty tí ľudia v tom vidieť aj bez tých ako jednotlivých zastavení. Či bolo zase v Poprade, v Kvetnici, presne naopak. Kvetnica je vlastne malé kúpeľné mestečko, tam boli klimatické kúpeľné na liečbu tuberkulózy. A teraz postupne mestské lesy sú prerobité komplexné tam na prímestský park. Ja keď sme sa vrátili do Santiaga, tak som tak rozmýšľal, že čo jak spracovať ten zážitok a prišiel som si, že robím asi kaponku. Stejně jako já. A
A ja som potom prvý bol nejaký betonový projekt a som sa uvedil proste, ten bol pre konkrétneho investora, prišla ale kríza, peniaze už neboli. A tak som skúsil ešte nejakých 2-3 ľudí osloviť a už keď už som ako strácal tú nádej, tak sa skrz náhodu som sa skontaktoval, alebo teda ako, s niekým som telefonoval po nejakej veci a ten Robo Dula, som napísal, že sa toho známeho pýtal, že kto tu bol a že jeden architekt, ktorý chodí tu po Poprade a chce postaviť kapom. Aha, no ja chcem vlastne postaviť krížovú cestu, daj mi kontakt a vlastne tak ako schodol náhod, že odpočul telefonát s nejakým návrhom, sme sa dali dohromady a začali hľadať to miesto. My sme najprv s Vojtom vydefinovali nejakú cestu strmu a nakoniec on prišiel vlastne s tým, že to tam lepšie pozná s variantou, ktorú sme aj teraz postavili. A vlastne to bolo prvé miesto, vlastne to miesto, ktoré sme našli, sa Divočina. Treba povedať zasa, aby som ho úplne nechválil, že on je vlastne lesník a má rád počúvanie lesa. Stále tu ciest. Keď ja som tam prišiel, som si wow, džungla, toto postavia proste nejakú čistú formu, ktorá proste keď džungla bude vyrastať, tak povedal, hej, ale tu tí veriaci musia chodiť bufo, na to musíme trošku a tak tam som dozoroval. Čo proste keď som tam prišiel, tak mi trvalo srdce, tam tú krajinu. Ono teraz sa tak postupne zase začína zdivočovať, ale proste podľa Feng Shui to nie je. Z toho kopca, vlastne Poprad je trošku ako tibetská náhodná plošina, to vlastne... trošku. Najväčší argument Popradčanov, prečo nejazdiť na bicykli v meste, lebo je to hora. Sorry, my sme na rovine a hory sú za nami. Takže vlastne dole videl tú planinu, tú Popradskú kotlinu a tým Tatrami hora. A to je vlastne hrebeň, ktorý leží na polovici medzi nízkymi a vysokými Tatrami. Dole je Poprad a vlastne ten Tatrami. To je široký. Jo, ale trošku vyššie. A vlastne tu vidno na tej čase tú kvetnicu, kde sú vlastne rozhľadané pavilóny tých liečební. A už tam bol vlastne kostol tej Heleny. A to vlastne nejaký ešte bohorský šľachtic z 1910 nechal postaviť za to, že sa pripravila. Tady jsme si direkt jako vysměli tu naší cestu a už říkal jsem mu, bylo to jinak. To je taky dobré, ale když si něco vymyslí, ale jsou to blbosti. Ale když je to pod Tatrami, tak je to nedostále do kopca. A vlastne, ja som začal robiť na štúdiu, mal som, celkově to zabralo rok, a to je teraz 160 hodín týždeň, tam mesačne. Ale proste tak ako sústavnej práce, cez víkend, večer, a tak postupne sa to ako vyvíjalo, ukriasalo. Ale chceli sme nejak už začať, už to má to 2011 sme sa priklasili a na Veľkú noc 2012 sme tam vyniesli vlastne prvý kríž, ktorý robil nejaký miestny stolár. A ten sme tam vlastne tú procesiu krížovej cesty vyniesli a hore osadili. A vlastne tu bola tá prvá procesia, nejakých 30 ľudí. A čo bolo presne ako vo tej chovej cesty, že tam bola vlastne najprv bol tá forma a potom sa do toho posunul ten obsah, takže tu bolo naopak, že vlastne tí ľudia tú krížovú cestu už tam mali. A v podstate jediná architektúra tej cesty bola tá cesta samotná. Žiadne zastavenia tam neboli, ale potom ľudia išli s tým. Tú cestu a mali ten prežitok. To bolo ako, tiež pre mňa ako ešte vždy rozjaraného mladíka, co tým dobre zistenie, že vlastne architektúra môže fungovať aj bez tej nejakej prostornej hmoty. Toto bolo 2013, to nás rozhodlo na Rastolko a postupne už to zgradovalo a bolo zostavené kapli. A ten skupina pracovala, to bolo 2014, 2015 a nakoniec už tam chodí okolo 250 ľudí ročne a vlastne tú krížovú cestu sme dostávali až teraz. A tak jak vlastne v podstate museli si to tí ľudia vyčkať, že aj tá architektúra ako nebol hotový produkt, ktorú sme tam dali, ale proste museli si to odchodiť, museli aj darovať. A postupne sa im to začalo ukazovať a zjavovať. To bolo tiež pekné ako pre mňa ako dobré ponaučenie,
že netreba sa úplne vždy ponáhľať. Samozrejme v tom 2012, keď bola štúdia hotová, ideme stavať. Skončili sme na peniazoch, že sme mali nulu. Ale nakoniec poviem niečo kapolka, to je tým pár zvláštnych okolnostiam. Vlastne ja som už pri tej prvej kaplnke som mal vlastne nejakú takú nutkavú potrebu vlastne vytvoriť uhraničený priestor, ktorý tam je krásne vidieť na Tatry. A práve som sa chcel vyvarovať toho, čo urobil Vojtech v prvej krížovej ceste. Nie kvôli tomu, že on to spravil, ale keby to bola súťaž na tú kaplnku, tak tam proste je polovica návrhov, ktorí pracujú s tým výhľadom na Tatry. Tam je pol hodiny, keď človek ide na kopec, tak stále má tie Tatry vlastne po ruke, tak som si ho našiel tam znova ešte v tej kapli ako ukázal. Takže som začal pracovať na uzatvorenom priestore bez okien, ale tak, aby do neho išlo slnečné svetlo. Lebo okno je vlastne statement, alebo čo to po slovensky, keď vidím, že stade svieti slnko, tak sa mi tu premietne ten priemec, vlastne ten tieň alebo ožiarená plocha a viem presne, ako to okno vyzerá na základe toho tieňa a viem si ho proste zase sklopiť naspäť, viem ten smer. A to som nechcel, tak som začal rozmýšľať, ako vykonštruovať tie steny tak, aby vlastne to slnko išlo cez tie steny, ale aby zároveň boli masívne. Začal som nejak ako pri vzore šachovnice, kde čierne sú stĺpy a biele je vzduch. A začal som to nejak ako postupne pohybovať, rozposúvať. A potom vlastne vznikol z toho vzor, ktorý sa dá takisto do nekonečna opakovať. A zároveň keby stále má nejaké menšie časti. A to bolo dôležité, aby to bol aj ako keby nejaký nekonečný vzor, lebo tá kaplnka mala vnútro, interiér mal byť metaforou toho nášho fyzického sveta konečného, čo je obklopený nekonečno. Preto vlastne toto bol vlastne prvý plán, na ktorom sa začal pracovať. A najprv vlastne som ako keby do toho nekonečného podorysu začal pracovať s interiérom, lebo vlastne to mal to je ten náš svet. S nejakými troma zreteľmi na to, aby tá krížová cesta začína niekde dole pri kostolíku a robí takú zatáčku a vráti sa sem a ešte to potom ďalej, takže vlastne vzniká pohyb špirály. A bolo mi dôležité, aby to nebola obyčajná kapla, kde človek vôjde cez dvere dnu a je v tom priestore, ale aby tam, lebo jednak je to keby ten efekt nechránených zdá, že keď už sa začnem koncentrovať na to, že je to tak stále nejaké záda otvorená, ktoré sú medvede, vlky, diviaky a je to také ako nepríjemný pocit. A preto som začal práve pomýšľať o tom, ako vytvoriť aj akt vstupovania, aj nejakého zbavenia, niečo, ako sa nechať vťahnuť vlastne. A tým pádom vznikol podorys z dvoch priestorov, kde vlastne je taková nejaká tá vstupná chodba a potom hore týmto smerom orientovaná tá svetiňa. A v tomto mieste bude lavička a do tej niky, ktorá tam vznikla, tak príde ešte sochár z nejaký. A tým pádom, keď človek sedí tam tak na chrbát tým smerom a môže kontrolovať aj zrakom ten vstup. A tým ešte môže sa sústrediť na modlitbu alebo na meditáciu. A podľa mňa je to aj, čo sa týka zasa Feng Shui, že to učí ako nevypálovať. Ako, čo sa týka Feng Shui, to sme zistili na Tigreše, ono je to, ľudia sú to možno nejaké duchovné veci, ale je to súbor praktických pravidel, ktoré keď človek používa, ako všetky slovenské a české tradičné dediny sú to nejaké za Feng Shui. Lebo je to proste tradičný rozum, citlivý prístup. No a vlastne ten vonkajší nekonečný svet, ten božský svet sa v tom interiéri tej kaple stelesňoval skrze svetlo, ktoré prichádza ale zo všetkých smerov. Nie iba cez to jedno jediné okno, ale tam je to všade. A človek nechce, tak si ho nevšimne a nebude zisťovať, keď to svetlo. Každá proste odchádza von a nevšimá si. Človek ale potom môže začať sledovať, odkiaľ to svetlo ide a môže začať nejakým spôsobom nasledovať. A práve toto je taká nejaká môj pokus odpoveď na hľadanie podstaty viery a využiť tú metaforu svetla. Keď som to ukazoval v evangelickom kostole, tak evangelíci boli nadšení a tí už to nechceli zaprácať do účinu. A čo je skvelé, že vlastne od rána do večera to slnko vlastne padá pod iným uhlom, to vytvára iné rytmy svetla a tieňa, čo ide až vlastne do minimalistickej hudby, napríklad Steva Reicha, ktorý vlastne pracoval s
s rovnakými rytmami, ktoré sa napríklad dva rytmy, jeden sa trošku zrýchluje a postupne je to disharmónia, a keď sa zase na konci stretnú, tak je to zase harmónia. Vlastne tu tiež vidno, že tu sú vlastne rovnaké tie lúče, rovnaká šírka, tu je širší uši. Niekedy, je tu taká varianta, niekedy vlastne svietí iba do chodby a vlastne svietí do tej samotnej svetine. Aj tým sa dá ten priestor vlastne potom diferencovať na tej jeho podstate. Dôležité boli aj základy, aby to nebola nejaká ako tupá doska, ktorá potom tú krajinu zašpatí, keď taká plnka zhorí, alebo bohvie, čo som si stane. Preto vlastne tie základy boli cieľene navrhnuté tak, aby to bola stopa v krajine. Keď tá kapela hynie časom a príde napríklad na 100 rokov nejaký iný architekt alebo nejaký miestny a chce tam vystavať znova kapelu, lebo sa o tom dočítal, dopočul, tak môže pracovať s tými základmi. Napríklad dobrý príklad je od Christiana Kereza, vlastne takáto najznámejšia kapela, ktorý neviem, mini osma špárov v tej čelnej fasáde, ktorá tiež vlastne postavená okolo pôvodných základov. A tým pádom vlastne tá pôvodná kaplnka sa z tie základy ako DNA dostane do tej novej. Čo je dôležité, lebo drevo je ako prkavý materiál. Keď to bola betónová kapla, tak to tam asi prežije, alebo nejaká murovaná, tak tam stále tým, že každý jeden stĺp má inú výšku, asi o 2-3 mm, aj tam asi 130, tak tu bolo nemožné robiť motorovú firmu a našli sme firmu, ktorá vlastne tu najprv znova 3D namodelovala a potom na CNC strojoch vyrobila. Čo je skvelé, lebo vlastne keby to tradičné zadanie kaple sa posunulo do high-tech remesla. A aj tým, jak je tá kapela navrhnutá, že vlastne podlahové trámy idú jedným smerom a kroky idú druhým smerom, tak nemohli stavať od spodu, od základu po strechu, ale museli stavať od základu na východ. Čo bolo zase skvelé, lebo už teraz v stave bolo čítať ten priestor aj prvé lúče. To je z tohoto roku, keď už bola tá kaplnka pod strechou. A tam vlastne zase sa pretavil ten náš pôvodný rešerš, kde sme zistili, že drevo a sklolovanie patria k sebe. Ľudia to brali jediné dvaja, ktorí ako na to povedali, že čo to je, tak bol primátor a fanfára. A tým som povedal, že to je to najvlastnejšie, čo sme našli a že moc peňazí na to neprispeli a tým pádom boli spokojní. A čo bolo skvelé, vyšla nám nejaká suma a toto malo byť za drevenú časť si firma pýtala 20 000 eur. A na účet sme mali 200, takže sme zabrzdili a potom mi volal práve ten kolega, že má darcu, ktorý chce nám dať 20 000 eur dôchodcu, tak aha, jasné. A že má podmienku urobiť to z kameňa, pri hotovom návrhu po roku. Tak som spravil práve ten model, ktorý bol na začiatku a sme stretli v lese. Bolo deň ako dnes a som mu vysvetlil ten koncept, on tak ako opúňal sa. Tak som potom vyťahol ešte ten model a v tom momente zasvietilo slnko na 2 minúty a som mu ukázal, aké lúče budú pracovať. V rámci toho dňa, on povedal, máte to? A slnko zašlo a zase bol proste pohnutý nejsilný deň. Tak nevymyslíš. Takže to nám dalo motiváciu aj financie vystavať drevenú časť, ktorá potom 2 roky vlastne stála na slnku na daždi a celá zvonku zošedla. Vnútri si zachoval ešte ten červený charakter, červené motor. Čo je zase celkom dobré, že zvonku je to šedá hmota, čo človek vôjde dovnútra a je to potom máte taký červenkastý charakter, čo evokuje gotické krámy, ktoré sú zvonku šedé a vnútri farebné, čo skrzujú práve. Ale to každú dennú dobu sa tam ináč chytá slnko na tie stĺpy a čo bolo tiež dôležité s tou mlhovkou toho laminátu, že vlastne toto je hrubá hmota, alebo teda ostré hrany a tá vlnovka práve tomu dala takú nežnosť. Aj iný rytmus, že vlastne ten z toho pový rytmus, čo sa to vlastne ukončilo práve niečím. A vlastne
Ešte. Ja som zaťažený na sítky. Ale toto je z fotulek po Španielsku, Galicijské Horeos, kde si vlastne hore uskladňovali kukuricu. To sú púd z kameňa, z betónu, čisto z dreva. Tiež je to vlastne jeden nejaký archetyp, ktorý sa postupne vyvíjí, kde tu nemení. A je chránený proti myšiam, proti vode, je vyššie vyššie, aby ho prefúkovala kukurica skla. A pritom ešte ďaleko viacej vyzdobenejšie sú tie Horeos ako kostoly. A práve to je na tom silné, že tí ľudia si tú svoju prácu cenili natoľko, že ešte aj do toho dekorovania tých vecí dali viac náhle ako do kostola. Toto je potom zasa spišská litovská sýpka, sypanec, tak to Horeos je to sypanec. A to je zasa ako geniálny koncept, tým, že to ako klenutá, roubená stavba, vymazaná hlinou. Dneska, keď sa použije nejaký požiaru neodolný materiál, tak sa tam dá na to 3 vrstvy sádrošu, aby to proste malo požiarnú odolnosť, tak oni to vymazali hlinou. Čo je zase skvelé, že tá hlina dokáže aj dýchať a udržala vnútri dobrú teplotu a vlhkosť. Stálu. A návrh potom nasadili iba tú levitujúcu strechu, ktorá keď horelo, tak ju potom mohli ľahko stiahnuť. A keď horelo v zime, tak im nezhorela celá úroda na zimu a tú zimu nejak prežili. Takže to sú proste také fajnové, vymakané detaily, ktoré tam v tom mali. A v tej kaplnke, nebol to zámer, ale na záver, keď už to bolo hotové, tak vlastne mi to trklo, že v podstate to levitujúca drevená archa s levitujúcou strechou. Je to nejaká postupnosť. A to ešte z interiéru, je to svetlo dovnútra svietu. Toto bol nečakaný efekt tých rozmazaných farebných ľahkov, keď sme dali tú skloláminátú strechu. To vlastne to svetlo filtruje do meka a do červená. Vitráž, no práve. A do Panteónu sneží v Ríme, teda prší a do tejto kaplnky sneží. Ale to je tiež práve krásne, že vlastne zrazu z tej rovnej linky podľa pravidla sa stane organická aktivita. Ale podobne tam ešte do toho rohu príde socha, krieseľa, tá bude tiež pracovať práve ako s nerovnými povrchami. I práve tá rovná linka pravidla sa bude lámať. Ale celé to ešte súčasť tej krížovej cesty, ktorá vznikla až teraz, kde sme použili odpadný zvyšný materiál z kaplnky. Ale sú to jednoduché kríže, ktoré ale vždycky sú 3 padnutia pod krížom a tie sú zdvojené a otočené. Vy vlastne sa trošku aspoň odlíšili, nech to nie je až taká monotónia. A to 12. ukrížovanie, to vždycky, keď tam príde nejaký architekt, tak to najviac zvíte, že prečo to nie je nadizajnované. Práve, že 12. zastavenie, ak sa tam stojí, že sa umiera na kríži. Že to je ten nástroj umúčenia, preto mi príde ako správne nechať tam ako ten archetypálny kríž bez nejakých. Tie zvyšné už sú. Tie sú spáli, to som tam to bolo abstraktnejšie. A tu vidno ten jednoduchý kríž v modeli a tam vidno, keď ho človek zbojí a otočí, vidno to vlastne Y, kríž pre Y, čo je kríž života a poznania, čo si priniesli na Spiš. Spiš bol kedysi nemecký, a polovica obyvateľov bola nemecká, takisto ako Sudety. I vlastne odsunuli karpatských Nemcov po druhej svetovej vojne. A ten kríž Y je odkaz na nich. Ich symbol a stále sa tak na Spiši nájsť. V Jakubovi Levu či v Žehre ho nájde, to je práve z Makejovca, v Spišskej Brde. Čo ešte potom taký celkový kontext hore tej kalvárie. A jsme tady, na začátku zase. Tím neříkáme, že jste vyhrání našeho klubu, to zase ne, ale... Děkujeme. A ještě, Ty si pravil, že čo má byť message, aby sme to ako netliekali a nerobili z toho moc roku. Poviem 12, to sa budeme patriť. Ako mám kolegov, ktorí proste majú zavedené ťaky a teraz tam pália veľké stavby a tak ďalej. A keď sme si dneska robili tú štatistiku a prišli na tých 10 metrov štvorcových, čo je vlastne taká plnka, tak ako je to úspevné, ale to je na tom skvelé, že v architektúre nejde o veľkosť stavby, ale o veľkosť toho obsahu. Takže to by mohol byť nejaký apel alebo na nejakú morální apel skoro až.
Alebo taká tá iskrička na zamyslenie. Nenechať sa s decimáčkou. To bolo ako najdrsnejšie v praxi, vlastne keď som prišiel do praxe, objaviť v sebe zasa to dieťa architekta. Lebo vlastne ten systém vzdelávací zo mňa vysekal tvorivú osobnosť. Ještě tak pokračujeme. Vážení, ještě máte teda příležitost třeba ten oták. Střílejte. Já se zvolením, já to vezmu od konce, jo, protože to myslím si, že co tady zaznělo, jo, jak ta škola ve vás, co si zadusila, a vy jste to pak museli znovu jako přísit. Já jsem když si něco takového pověděl a se zlou jsem se potázal před svými kolegy. A zkuste to nějak rozvinout, jo, tady tohle. No, ale to bylo nadsadené, ale právě to jsem zjistil, že bylo jako najdůležitější vlastně se sám seba nějak jako vyprofilovat. Takže do ktorej škály, alebo teda do ktorej, do ktorého už týkam architektúry, ten človek patrí. Nechcel som byť expert na všetko, to mi prišlo podľa nezmyselné. A tak práve postupne ako sme sa začali ako prehlbovať na tých sakrálnych stavidlách, proste na ten, ako architektúra môže pracovať s krajinou, ako môže pracovať s tým miestom. Že tam Kenneth Frampton hlásal regionalizmus, tak by sme práve ešte si to zúžili na lokalizmus. Aby to bolo ukotvejnejšie, aby sme mali vždycky ako keby k tomu ideálu, ktorý sme si museli vybudovať, máme vlastne vždycky, ten nám dáva to zrkadlo, alebo proste tú spätnú väzbu k tomu, čo robíme. Tak asi to. Kde snažíme zradiť ideál. Samozrejme, ako škola bola super. A dokonca aj povieť nejakú brněnskú fakultu príčnosti. Keď sa hlási nejaký brněnský študent, tak sú úplne natešení, že Ale víc brněnských studentů mělo chodit na Pražskou akademii, tam bych je málo. Já nechtějí, se nehlásí. Říkáš, že to je vlastně nějak ten dvou lidí tam chodili do funkcí. Že architektura je prostě samotná. Jaký byly, proč se tam teda doplánovalo tak? Jakože kaplička, proč ještě ty kříži, jako jaký byly? Jo, ale to je zase, by bolo moc intelektuálne, keby to ostalo takto. Takže predsa len tí ľudia proste potrebujú také tie vizuálne barličky. To je toto najprv, čo som neočerval všetky, ale teraz tam je provizorný kvíš tej kaplnke, potom už tam nechali dorobiť nejaký taký kvázi oltárik, preto vždycky presuje na druhú stranu nemyslí hlavička. A potom som to vyťahol niekde z toho stôl, potom mi volali, že čo som to spravil a tak ako, že ako, a to je aj ten katolicizmus, že oni proste to ako, evangelíci tým by to stačilo čisté, ale katolíci tým tam to chodí. A hlavne ostal na materiál, takže to bolo škoda vypodiť. Čo je tiež pekné, že vlastne to drevo je z toho istého kopca. Cesta samotná bude na hostí, to stačí. Čeká na vás. Tak jo, tak za půl hodiny asi tak vše. Mějte se a za týden taky na Mirko Baumovi. Díky.